Slovensko má vládu pre ľudí. Dnešným dňom sa skončilo obdobie chaosu, nestability a amaterizmu, ktorým Slovensko za posledné tri roky doslova trpelo. Pred novou vládou stojí neľahká úloha. Ekonomika je v kríze, prepadli sme sa medzi najchudobnejšie krajiny Európskej únie a ľudia už pomaly stratili ilúzie, že štát má ľuďom pomáhať a nie im iba robiť napriek. Nie všetko sa dá opraviť zo dňa na deň a niektoré kroky budú naozaj ťažké. Pre nás je však Slovensko a naši občania na prvom mieste a urobíme všetko preto, aby sa ľuďom opäť žilo lepšie. Ja osobne som zodpovedný za rezort vnútra. Prijímam túto úlohu s pokorou, ale aj odhodlaním. Nežiadam o tradičných 100 dní, ktoré má zvyčajne nový minister na oboznámenie sa s rezortom, lebo niektoré situácie si vyžadujú okamžité riešenia. V časoch aktuálnej napetej zahranično-politickej situácie je prvoradá bezpečnosť občanov. Za našimi hranicami je vojna a nelegálna migrácia rastie. Preto moje prvé kroky budú smerovať k prijatiu takých bezpečnostných opatrení, aby sa ľudia v uliciach mohli opäť cítiť bezpečne. To je však iba začiatok, ale čo vás budem informovať o tom, čo plánujem urobiť na ministerstve vnútra, aby fungovalo lepšie a efektívnejšie. Viem, že ma nečaká ľahká úloha, ale som na ňu pripravený. Žijeme tu všetci spoločne, tak si držme palce, nech sa nám to podarí. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách vaša politická scéna.